Dopraj si chvíľu pre seba, vychutnaj si kapucíno. Vážené dámy, vážení páni, priatelia, ďakujem vám, že ste nás poctili svojou návštevou. Vítam vás tu v kaviarni Kapucíno na Kapucínskej 5. Som rád, že ste prišli. Pokračujeme v našich podcastoch, ktoré sme nazvali Rozhovory v Kapucíne. Dnes na tému Život na planéte Zem. Ten prvý podcast bol o káve, bol veľmi zaujímavý. Stretol sa s veľkým, pre nás až veľmi zaujímavým ohlasom verejnosti. No a ten druhý, myslím si, že bude nemenej zaujímavý, pretože budeme hovoriť s človekom, ktorý v mojich očiach je jedným z najlepších, ak nie najlepším, režisérom, fotografom, scenaristom, kameramanom, ale najmä milovníkom prírody a milovníkom zvierat, ktorý o zvieratách a o prírode nielen hovorí a nielen ju propaguje, ale jej aj výrazne pomáha. Dámy a páni, privítajte môjho druhého hostia, je ním Tomáš Hulík. Dobrý večer. Čau. Dobre som začal. Vyzerá, že áno. Dobre sa to počúva. Tomáš, poďme hneď z hurta. Toto som si dovolil ako predstavenie teba, svetobežníka, ktorý obehal celý svet a ktorý má za sebou nejeden krásny príbeh. By som to vrátil, lebo máš tu jednu malinkatú chybu, si o tú fotku orezal, tu ešte napísané The Last One. The Last One, áno, to je... No musel som to priblížiť tak, aby to bolo, takže The Last One je na tričku. Môžeme ísť teda hneď k prvej fotografii a to je bobor. V roku, teda na vysokej škole, neviem presne, ktorý rok to bol, na vysokej škole si začal, to sú tvoje úplné začiatky fotografovania a teda snímania, nakrúcania príbehov v prírode a začal si bobrom. Sľubujem ti, že viem, že ty si veľmi často hovoril o bobroch už v rôznych médiách, v rádiu a dokonca jeden nemenovaný redaktor ťa nazval najlepším odborníkom na bobrov, najlepší bobrista na Slovensku. Ja ťa samozrejme takto volať nebudem, ale nemôžem začať ničím iným, iba týmto krásnym príbehom, o ktorom chcem, aby si nám povedal viac. Bolo to z vysokej školy, išli ste nakrúcať jazveca, ale jazveca ste, keďže je to nočné zviera, tak ste jazveca nenašli a bobor je tiež nočné zviera, takže to bol veľký problém. My sme mali tak zhruba spolu s kamarátmi samozrejme. Prvú fotku bobra sme urobili možno dobrú fotku po roku. A prvýkrát sme bobra videli možno po nejakých 2-3 mesiacoch, alebo teda nie, že vidieť sme ho videli hneď, ale ja som tam raz zobral aj svojho otca a nadšený, že mu ukážem bobra a teraz som tak niekde do diaľky zasvietil a tam sa niečo šuchtlo vo vode a potom to plesklo chvostom a teda otec bol taký jemne rozčarovaný z toho, že teda ak mal to byť ten zážitok, ktorý som ja opisoval s tým stretnutím z tej voľnej prírody, tak bolo to trošku pre neho asi iné, než v tom čase pre mňa. No ja som s tými bobrami strávil potom teda hodne dlho. 300 dní. Ja rád hovorím 1001 noc, v tomto prípade znie to lepšie. No a keďže ja som potom aj na vedeckej báze robil s bobrami a v rámci môjho štúdia na prírodovedeckej fakulte, tak som sa relatívne veľmi rýchle dostal do takých tých medzinárodných kruhov a tej najpovolanejšej pani, ktorá bola pani Johana Síberová z Etologického inštitútu Konráda Lorenza vo Viedni. A vlastne s ňou som veľmi úzko spolupracoval a ona zase spolupracovala veľmi úzko s fotografmi a s filmármi. Čiže keď niekto potreboval niečo natočiť, tak išiel vždy za ňou. No a potom od určitého momentu ona hovorila, že tam sú na Slovensku 4 šialení študenti, ktorí nemajú problém s bobrami a v tom čase tie bobry boli veľmi, veľmi vzácne. Takže vlastne takto som sa ja dostal aj do sveta veľkého filmu s tým, že nakoniec kolegovia po tom, čo minuli neuveriteľné peniaze a strávili strašne veľa času nakrúcaním bobra, nevideli ani chlp, tak došli k nám pod Marchecké mosty na rieku Moravu 5 km od Devinskej
a natočili za hodinu všetko, čo potrebovali. Takže potom sa rozhodli, že natočia film Hulík a jeho bobry. A práve tuto je jeden z najkrajších záberov, kde teda není divý bobor, ale tu sme si požičali krotkého bobra, ale sme tak nahrávali túto situáciu, lebo keď sme presne pri povodniach hľadali bobríkov, tak jeden z tých bobríkov nám vyliezol skoro do toho člnku. A samozrejme, boli tam kamery, bolo tam všetko, len to nestihli natočiť, takže si povedali, že to bola tak silná scéna, že jednoducho sme si museli vychovať malinkých bobríkov na to, aby sme túto scénu zopakovali. Nakoniec sa to tak jemne podarilo, ale tá pôvodná scéna v divokej prírode bola o niečo lepšia, lebo tam sme sa zase báli, ak sa ten bobor chytil toho gumeného člnu, on má celkom dosť veľké pazúry, že aby ho neprepichol. Takže tuto to bolo také bezpečnejšie. To je moja druhá otázka, ktorú som sa chcel opýtať, že čo všetko musí prírodovedec urobiť, aby to zvieratko priplávalo, tak plaché zviera, ako je bobor, priplávalo k nemu a doslova sa ho mohol dotknúť? Nič. Sedieť ticho na brehu a pozorovať a čakať a vlastne sa mu nesnažiť zasahovať do života a vtedy to zviera vás začne brať ako inventár toho lesa, súčasť toho lesa a dokonca my sme mali plnokrát situácie, keď sme boli, alebo keď vedeli sme, kde sú chodníčky a keď sme sa nechtiac postavili na chodníček a bobrica Ráchel, lebo tak sme ju musel som ju kvôli niečomu pomenovať a Ráchel bola kvôli tomu, že v tých začiatkoch vždy iba rachla chvostom o hladinu, takže preto Ráchel, ako nič iné za tým nebolo. No a jak ona išla k nám, tak zastavila pri nohách a pozerala na, že čo urobíme. No tak my sme vždy museli odstúpiť a ona sa tak nejak poďakovala a odchádzala. My sme sa vtedy naučili aj zo pár tých komunikačných zvukov, bobrov, takže sme sa vedeli pozdraviť a práve pri tých povodniach vlastne, keď sme sa zdravili na diaľku s tou bobricou Ráchel, tak ako vždy priplávala k nám, odzdravila sa a išla si po sebe. Aká je situácia s nimi dnes? Bolo to niekde pri Morave, a to sme ešte nehovorili, že toto je z Moravy? Toto je pri Morave, lebo tie bobry vlastne boli vyhynuté 150 rokov na území Slovenska. Začali sa vrácať práve do prírody Dunaja a Moravy pod Viedňou, alebo teda medzi Viedňou a Bratislavou v 70. rokoch, kedy práve spomínaná pani Síberová vypustila zo pár jedincov a vlastne z nich potom vznikla celá populácia, ktorá tu na Slovensku je. A aká je situácia? Ťažko povedať, koľko ich je, ale čo ja tak začínam vidieť, že tie bobry postupne miznú a obávam sa, aby nekončili ako čiapky. A teraz zase naše ministerstvo životného prostredia a určití ľudia na východe Slovenska vymysleli, že potrebujú vystrieľať nejakých 34 bobrov kvôli ochrane vodohospodárskych nejakých nádrží alebo proste priehrad alebo niečoho, kde sa im sem tam bobor zavrta. Takže asi ich bude menej, než ich bolo doteraz. To asi áno. Poďme ďalej. Ďalšia fotografia je, ak sa nemýlim, zo zoologickej záhrady, nadviažem na to, čo si hovoril, že ty si pôsobil aj ako riaditeľ zoologickej záhrady, to znamená, posadil si sa za písací stôl. Aká je situácia? Ja si pamätám, že keď som bol malý, chodili sme do zoologických záhrad a vtedy nám súdružka, učiteľka povedala, že pozrite si zvieratá, ktoré na Slovensku nikdy neuvidíte, lebo na Slovensku nežijú. Takže vtedy mali zoologické záhrady takú tú prezentačnú úlohu, skôr prezentovať zvieratá, ale dnes je to úplne niekde inde. Dnes je to reprodukčná, taký ten dôvod, pomoc zvieratám, rehabilitácia zvierat, starostlivosť o opustené zvieratá. Aká je situácia na zoologických záhradách tu na Slovensku dnes? Katastrofálna. Tak, jak asi so všetkým, čo u nás je. Ono, bohužiaľ, tá infraštruktúra a všetky tieto organizácie, ktoré spadajú pod štát, ale teda nielen pod štát, ale aj pod samosprávy, lebo vlastne my máme jednu štátnu zoologickú a to je v Bojniciach. A potom máme 3 samosprávne, ktoré sú pod mestami a potom je niekoľko súkromných. Tak bohužiaľ vlastne ten dlh investičný, ktorý v tých záhradách je neuveriteľný. Ja som našťastie začal spolupracovať s českými zoologickými záhradami v 2008 s Ostravskou, ktorá vyzerala nejak tak zhruba podobne, ale už tam boli nejaké perličky, ale vyzerala podobne ako naše záhrady. V súčasnosti je to extrémne rozvinutá záhrada s fantastickými výsledkami a tieto naše bohužiaľ stále pokrivkávajú a tak, jak to aj býva, tak ako skôr sa teda v tých štátnych, o ktorej posledne viem, tak tam sa znovu vracia to, že prednejší sú ľudia a plné vačky ľudí, teda plné vačky tých konkrétnych ľudí, čo tam sedia, než starostlivosť o zvieratá. Ale
ja som sa vždy stretal v rámci tých zoologických záhrad, že každý si myslí presne to, čo si hovoril, že tie záhrady by mali byť a mali vystavovať tie zvieratá. Že plno ľudí mi vždy aj hovorilo v záhrade, že nevidíme tie zvieratá. No, ale to je možno na jednej strane aj dobre, pretože my sa, alebo teda údelom modernej zoologickej záhrady by malo byť priblížiť to životné prostredie zvieraťa v zoologickej záhrade čo najviac životnému prostrediu, kde ono žije. Samozrejme je to veľmi ťažké, ale tá expozičná časť už dávno skončila. Vlastne v prvom rade je pomoc a ochrana ohrozeným a vzácnym druhom živočíchov. Druhá je samozrejme vzdelávacia funkcia pre deti, čo je veľmi dôležité. A teda nie len pre deti, lebo plno dospelých nerozozná niektoré zvieratka. No a samozrejme potom je to relax. Čiže malo by to prostredie byť absolútne príjemné, fantastické, malo by to pripomínať park. A vlastne, čo ja vždy rád hovorím, lebo teda pôsobím a pôsobil som aj v Pražskej zoologickej záhrade, si sa budeme ešte o tom rozprávať, tak vlastne Pražská zoologická záhrada sa po šialených katastrofách, keď tam mala povodne a vytopilo polku záhrady, tak vlastne je v súčasnosti jednou z top záhrad svetových. A teda nehovorím o tom, čo ona robí v rámci ochrany prírody na celom svete. Skvelé, poďme ďalej. Otázka, vraciame sa na začiatok. Kto ťa učil fotografovať? Ako si sa vlastne dostal k tomu? Viem, že ten prvý film o bobroch bol na analogovú kameru, veľmi drahú. O tom snáď ani nemusíme hovoriť, ale hovorme o tých začiatkoch. Ako si sa učil? Asi o pokus omyl, hej? Jednoznačne ako pokus omyl a otec je, alebo teda v rodine sme výtvarne založení, alebo rodičia boli veľmi výtvarne založení a u otca som videl v ateliéri fotoaparát. Pamätám si, myslím, že to bola praktika, tak som si ho zobral a samozrejme som chcel niečo vyskúšať odfotiť a ono to nešlo. Tak som sa otca pýtal, že ako sa teda fotí. A on mi len povedal, že väčšinou je tam expozimeter, kde je krúžok a palička, ktorá musí skončiť v krúžku. Vtedy je to dobre naexponované a technicky je to OK. Ale čo je na tej fotke, tak to už je oko fotografa. A teda musím povedať, že to fotenie, ono je to možno, je to veľmi veľa učenia, veľmi veľa pozorovania, veľmi veľa iných vnemov, ale tie fotografie, ktoré som urobil v tých 90. rokoch, tak ako niektoré používam doteraz, sa musím priznať, ale vtedy sa fotilo ešte na diapozitívy, čiže sa to nedalo tak skúšať, ako sa to dá teraz. Ale dovolím si tvrdiť, že človek vlastne tým stálym skúšaním a fotografovaním sa prepracováva stále ďalej a ďalej a tá fotografia je potom lepšia a lepšia. Nechcem zachádzať do detailov, ale niečo ako zlatý rez alebo rozdelenie fotografie na 3 časti, to asi teraz nie je podstatné, aby sme o tom hovorili? Myslím si, že ani nie, že ono to tak v podvedomí. To sú tie základné poučky, ktoré musí samozrejme každý fotograf vedieť, ale vždy sú tie pravidlá na to, aby sa porušovali a vtedy vznikajú práve tie pekné fotografie. Len aby ste vedeli, zlatý rez je o umiestnení objektu, ktorý fotíte na fotografii, nebudeme zachádzať do detailov. Dôležité ale je, že si ambasádorom jednej renomovanej značky fotoaparátov Nikon, čo je s tým spojené? No, že nemôžem používať iné kamery. Čiže mám problém odfotiť aj niečo na mobil a použiť to, ale nie. Samozrejme je to obrovská podsta, to je ako v prvom rade a potom je to tá možnosť, že človek dostáva k dispozícii na vyskúšanie vždy tie novinky a tú novú technológiu a vlastne môže si skúšať tie veci, ktoré si jednoducho nepotrebuje až tak k tomu fotografovaniu. Takže... Spokojný s Nikonom? Ono je to v tomto prípade, teraz možno poviem šialenosť, ale asi je jedno, že na čo človek fotí. Tá technika, áno, je dôležitá, ale skôr je to o tom, že čo chcem odfotiť, ako sa chcem vyjadriť a áno, a s Nikonom som teda veľmi, veľmi spokojný. Skvelé, si musel povedať, lebo by som ti to bol pripomenul, keď už si ambasádorom, tak na to nezabudni. Čo je ale dôležité je, že robíš nádherné fotografie a ukončím... A toto nie je moja fotka. To je zo zoologickej záhrady. Ju tam do videa dať nemusíme, ale nehovorme o nej. Lebo dobre. Dobre. Aj keď má tu tie zlaté rezy. Ukončíme túto tému. Poďme
o tom, že všetci ľudia sú dnes fotografisti. Hej? Všetci fotografujeme, lebo máme mobil. Priznávam sa, že keď sa začali do mobilných telefónov dávať fotoaparáty, tak som bol skeptik. Neveril som tomu, že to vôbec bude možné. Že ako je možné, že v mobile bude lepší fotoaparát ako v bežnom fotoaparáte, takom tom lacnejšom. A hľa, po 20 rokoch je tu zrazu boom. Fotíš aj ty na mobil? Samozrejme. Ako ten mobil má človek vždy so sebou a naše fotoaparáty sú extrémne veľké, tak nevždy sa ti to chce vyťahovať z toho ruksaku, tak mobil je predsa len rýchlejší. Mne sa dokonca teraz párkrát stalo, že ja som na každú dovolenku nosil fotoaparát veľký. A teraz samozrejme pre tú rodinku to je dosť náročné, lebo tam sa zastaví to odfotiť. Posledné 2 dovolenky som nemal veľký fotoaparát, ale mal som mobil. No. Tak sme sa zastavovali takisto, len nebol tam veľký fotoaparát, ale bol tam menší mobil. No poďme ďalej. Tatry. To je druhý projekt. O tom prvom Bobrovi sme ešte nepovedali, že si sa rovnými nohami dostal medzi tú najúžšiu elitu, ktorá svoje dielo odprezentovala aj nad Geo. To je obrovský úspech. Áno, no, ja som sa tam, pre nás, keď sme začínali, tak bol vždy taký sen, že budeme mať raz fotky v Nationáli, ako sme si to my rozprávali. No a mne sa to vďaka filmu, ktorý vlastne nakoniec nakrutila alebo produkovala rakúska televízia, alebo ORF, v cykle Univerzum, čo vtedy bol veľmi známy cyklus dokumentárnych filmov, tak už som bol v tej veľkej spoločnosti tých prírodopisných filmárov, ale ja som si myslel, že vždy je najťažšie sa tam dostať, ale to nie je pravda. Ono, keď je človek v niečom dobrý, alebo teda vyniká v nejakej jednej veci, tak dostať sa tam je relatívne jednoduché, ale potom udržať sa tam. Potom mať tú ďalšiu dobrú vec, prinášať nápady. Dokázať tú kvalitu. Takže ja som potom, to trvalo, my sme Bobra dokončili v 2002 a v 2007 sme začali nakrúcať Vysoké Tatry. Teda čo som si vymyslel film, že z nížiny pôjdeme do Vysokých hôr, ale keďže som tie Vysoké Tatry až tak dobre nepoznal, tak ja som si vtedy prizval na spoluprácu Pavla Barabáša. Čiže Pavlo Barabáš robil réžiu v tomto filme. Práve toto bola fascinujúca záležitosť, všetky tieto pohyblivé obláčky, to bola Pavlova doména, čiže to som bol veľmi rád, že ma naučil vtedy robiť takéto kamerové časozbery. A pre mňa to bola v tom čase veľmi taká vysoká škola filmárčiny a myslím si, že pre Pala takisto, lebo to bol jeho prvý takýto veľký film na medzinárodnú scénu alebo pre medzinárodnú televíziu. A bola taká krásna situácia, kedy sme už boli na kontrolnej projekcii filmu. V štúdiu došiel tam sám pán najväčší Walter Keller, on bol teda aj veľmi veľký. A to bol šéf-producent alebo šéf celého toho univerza. A mi tak zabehlo, keď prebehli prvé 2-3 minúty a on si potom vypýtal pero a papier. Tak si hovorím, a je to v ťahu, bude to veľmi zlé. Všetko hladko prešlo, povedal len, čo máme vymeniť na začiatok, nakoniec. Pálo vtedy fungoval tak, ako keby dieťaťu zobrali koliečko z auta, trošku sa mu to nepáčilo, ale nakoniec predsa len títo ľudia mali v tom čase 25 rokov skúseností v celosvetovom biznise, takže nakoniec to bolo fajn. A Statier sa stal jeden z veľmi, veľmi úspešných filmov, ktorý získal, neviem, 17-18 medzinárodných cien, takže bola to veľmi príjemná spolupráca. Súčasťou tohoto filmu o Tatrách je aj film, ktorý si ty nazval Bača Imro. My sme chceli skôr urobiť také making of toho filmu a ja predtým, než som vlastne začal nakrúcať tie Tatry, tak som sem tam chodil do Podhoria Tatier a mňa práve tak fascinovali tí bačovia, takže chodili sme za nimi nakrúcať, no a vlastne toto sú jedny z takých najťažších záberov, ktoré sme robili. Tu sa prizná, že nie sú to divé vlky, sú to filmárske vlky, ktoré sme si požičali. Ale pozor, práve táto sekvencia bola neuveriteľne šialená, lebo v scenári tí vlci mali napísané, že budú z lesa pozorovať ovečky. Alebo už predtým vo filme chytili divú svinu. No ale tým vlkom to jednoducho nevysvetlíte, aj keď teda boli jeden človek ich vie ovládať, možno keď pozeráte, kde to bolo teraz? Zoltán Vlčí. Hej, ale na ktorej televízii? No, na jednej z týchto dokumentárnych televízií chodí seriál Zoltán the Wolfman, alebo Zoltán Vlčí muž, kde je
nádherná story o tom, ako jeden človek dokáže fantasticky koordinovať či medveďov, vlkov, rysov. No a tuto bola práve zaujímavá situácia, že mama, ktorá bola veľmi zvedavá na nakrúcanie, tak sa prišla pozrieť a teda musela si niekam odbehnúť a zrazu došla, že Tomášku, že utek vám nejaký medvied. No a ja na to hovorím, my máme obidvoch medviedov tady. Aha. Takže bolo to veľmi zaujímavé. Ono bola aj fascinujúca skúsenosť sledovať vlastne toho Zoltána, ako robí s tými vlkmi a vlastne, kde môžete vidieť jeho zvieratá, každý hollywoodský film, ktorý sa točí v Európe, alebo akákoľvek reklama, kde sú nejaké zvieratá, jelene, vlky, medvede, tak práve to je so Zolim Horkajom. Toto je náš obľúbený medveď Brumika, alebo Brumike, bol skoro 350-400 kilový medveď. A ono nebola ľahká práca s tými zvieratami, lebo Brumike sedel, krásna príhoda, sedel na korbe pick-upu, kde mal svoju klietku a dvere od tej klietky jedným šmahom proste vyhodil z auta. My sme 4 mali problém tie dvere dať naspäť, ale potom bola tiež veľmi krásna situácia, keď sme niekde išli cez nejakú dedinu, tak v tých slovenských dedinkách ľudia pofajčievajú a starý pán mal cigaretu v kútiku úst a jak videl toho medveďa, ktorý si pohodlne sedel vzadu na korbe auta, tak ja som len potom sledoval, jak jemu postupne vypadávala tá cigareta v nemom úžase u toho pána. Takže ako boli to veľmi, veľmi zaujímavé skúsenosti. No a ja poviem ešte, prepáč, ja len poviem na to, že ono v tomto čase medzi tým 2000-2010 sa veľmi používali práve takéto zvieratá, lebo je to o ekonomike, tie filmy sú enormne drahé, čiže je toto jednoduchšie, aj keď tie zvieratá stoja veľké peniaze si ich prenajať, ale je to jednoduchšie si ich prenajať, než stráviť pre celý štáb niekoľko dní, mesiacov vlastne robením takýchto záberov, ktoré sa možno ani až nedajú urobiť. My sme tie zábery všetky robili tak podľa toho, čo nám Bača Imro v tom čase povedal, čiže to bola taká nejaká rekonštrukcia tých záberov. Alebo teda tých jeho zážitkov. Skvelé. A ešte potom jednu vec k tomuto poviem. Prepáč, lebo bolo to u vás. Svojho času som bol akorát na Lomnickom štíte, keď mi Bača Imro volá o 4. 5. hodine ráno. Veľmi sa ospravedlňujem za výraz, ale bolo to asi tak, keď som zdvihol telefón, tak mi hovorí: Tomáš, okamžite poďte sem si odohnať toho medveďa. A hovorím: Imro, ale my sme na Lomničáku, my tam žiadnych medveďov nemáme. Tak to není váš medveď. No tak to bol divý medveď, ktorý sa dobíjal o mnoho horšie do toho stáda tých ovečiek, než náš medveď, ktorý tam bol. Zostaňme ale ešte na chvíľku v Tatrách. Developery a Tatry, príroda a Tatry. A ty máš na to názor, čo by si urobil? A takisto môžeme pokračovať aj medvede a vlky. Ako by si riešil ty ako prírodovedec, ty ako človek, ktorý ochraňuje prírodu, že sú medvede u nás premnožené, vidieť ich v mestách a podobne? Čo s tým? Ja nemám veľmi rád toto slovo premnožené, lebo myslím si, že pri vrcholových predátoroch toto slovo vôbec neplatí, pretože je základné ekologické pravidlo a to je také, že početnosť predátora je priamo úmerná početnosti koristi. Čiže keď si my vychovávame a podporujeme a krmíme práve tie všetky srnečky, jelenčekov a divoké prasiatka, aby sme mali mäso, respektíve určitá skupina ľudí, aby mala mäso, tak samozrejme a budeme ich krmiť mohutne, tak ten predátor bude ho takisto čoraz viacej a viacej. Ďalší problém obrovský je, že to životné prostredie je enormne narušené, že rúbe sa bezhlavo po celom Slovensku, nám padá ročne 9 miliónov kubíkov dreva, čo je 9 miliónov stromov ročne vyťažíme zo Slovenska. Takže ono je veľký problém, kde už tie zvieratá sa majú skovať. Ďalším problémom je potom taký ten neukáznený turizmus, ktorý je. Tie pravidlá sa robia na to, aby to aspoň trochu fungovalo. Ja vždy hovorím tuto veľmi rád, že keď idete autom, tak viete, že na červenú máte zastaviť. Lebo keď nezastavíte, tak je veľký problém. A toto isté by malo platiť v lese, alebo tieto pravidlá veľmi jednoduché by mali platiť. Keď som niekde v lese, tak mám byť na turistickom chodníku. Ten turistický chodník tie zvieratá akceptujú, vedia o ňom a nebudú tam útočiť nejak na ľudí, okrem teda tatranských chát, kde ich zakrmujú a potom medveď vytrase turistu z ruksaku, lebo tam cíti klobásku. Hej.
Ja keď som teda si pozeral takéto prírodopisné filmy ešte v tých 80. rokoch, tak som videl jeden záber, alebo teda jeden film dvojice manželov, a teraz naozaj neviem, či boli z Anglicka alebo z Francúzska, fotili prírodu v Afrike. A mali nádherné fotografie a on na otázku, že či má nejaké fotografie, alebo ktoré fotografie by teraz vedel dať na celosvetovú výstavu, povedal, že nafotil som 10 000 fotografií, ale možno 20 by som teraz mohol ponúknuť na nejakú veľkú výstavu, a jednu z nich ukázal, boli tam psi, ktoré sa bili, rúvali o potravu. Ten záber bol plný takého pohybu, takej úžasnej atmosféry, takého prachu. Tie zvieratá sa bili o ten kus potravy a naozaj neviem, kto to bol. Otázka na teba. Ja som to samozrejme hľadal, ale nevedel som to nájsť. Tak som poprosil ChatGPT, aby mi to ukázal, a on mi ukázal fotografiu túto. Moja otázka znie, či aj ty máš také fotografie, ktoré by si teda vedel na celosvetovej výstave. Určite máš, ale sú vybraté? Sú také... Napríklad túto, viem, že máš to je asi vlci? Hej, to sú vlci a to sú zhodou okolností znova Zoltánovi vlci. Takže ja som akorát teraz nakrúcal film o vlkoch, ale tiež sa asi o tom budeme ešte baviť. A toho vlka na Slovensku stretnúť je veľké umenie. Takže nevideli sme ho, videli sme stopy, stopovali sme, ale vlka sme jednoducho nenašli. Čiže, ale si sa pýtal na tú umelú inteligenciu. Áno, to sa chcem vrátiť. Ja sa priznám, že ja som to začal používať, keď potrebujem napísať nejakú popisku k fotke. Tak vtedy ono to si vymýšľa celkom pekné veci. A je to lepšie, než keby som sa ja s tým trápil, sa priznám, lebo kvôli tomu práve nemám rád, že dávať fotografie na tieto sociálne siete, lebo vždy k tomu treba niečo vymyslieť, čiže u mňa je to jednoduché, strohé, anglický, teda slovenský, anglický, latinský názov, a čím to bolo fotené. A dúfam, že tá fotografia potom hovorí za všetko, že to netreba rozpisovať, čo tam bolo, ale keď sa to na nejaké súťaže alebo niekde dáva, tak tam treba obšírnejší popisok, tak na to využívam túto ChatGPT, alebo keď potrebujem si urobiť nejaké rešerše, len ono je veľký problém, že sa je stále ešte nedá veriť, že si to potom treba overovať, takže neviem, či to je dvojitá robota. Pomaly sme sa dostali, podľa môjho názoru, k najkrajšiemu projektu, aký si ty urobil. Rozmýšľam nad tým, či je prvý alebo druhý. Neskôr sa k tomu ešte dostaneme. A to je návrat rysov. Je to jeden úžasný projekt, ktorý si urobil. A o tom chcem hovoriť trošku dlhšie. Tuto to bolo práve pri skončení filmu o Vysokých Tatrách, kedy sa našli dve malé rysičatá pri vypaľovaní haluziny niekde na Orave. A neviem, čo sa stalo s matkou rysicou, ale zostali tam dve rysičatá, ktoré každé zviera, ktoré sa nájde vo voľnej prírode, tak by malo ísť do Bojnickej zoologickej záhrady alebo do iných rehabilitačných centier štátnej ochrany prírody. Oni obidve zvieratá sa dostali do Bojnickej záhrady, bohužiaľ jedno už bolo zdravotne na tom tak zle, že uhynulo, a druhé nebolo vhodné na návrat do prírody. Ale ja už som medzi tým rozbehol po európskych televíziách vlastne filmový príbeh a tým producentom sa to veľmi páčilo, tak len nemal som rysov. Takže som musel niekde zohnať rysov. Tak sme zase zháňali v celej Európe po zoologických záhradách a nakoniec v Ostrave sme našli, a odtedy som sa ja veľmi skamarátil s Ostravskou zoologickou záhradou a oni nám dali dve rysičatá, lebo paradoxne všetky rysy, ktoré sa chytili na Slovensku a išli na reintrodukciu do Európy, tak končili alebo boli v Ostravskej zoologickej záhrade, ktorá ich distribuovala potom tam, kde bolo potrebné. Tak to bolo také malé zadozučinenie, že Ostrava vrátila Slovensku takto dve rysičatá. No, pôvodný zámer celého filmu bol taký, že my tie dve rysičatá vychováme a budeme film robiť od momentu, kedy oni odídu do voľnej prírody. No ale my sme už ich potom v živote nevideli. To bol veľký problém. Čiže nám urobili veľký škrt cez rozpočet
A jediné šťastie bolo, že sme nakrúcali veľmi veľa toho okolo, to making of, čo malo byť možno pár minút vo filme, lebo so mňou to robil Miloš Majda, ktorý už takto raz jedného rysa do prírody vrátil a ten sa mu vrácal, on sa s ním stretával v tej prírode. Tak sme si mysleli, že to bude fungovať aj tu. Toto je jedna z najkrajších scén. A teraz pri tomto si predstavte, že v malinkatom domčeku o 3 izbách, kde ste vedeli, kde tie rysy sú, tak sme spolu s mojou Siskou chodili a hľadali tie zvieratá. My sme ich nevedeli nájsť. A ja neviem, koľko to trvalo, pár hodín, čo sme, že kde sa tie zvieratá podeli. No oni boli hore teda pod plafónom na tráme a to sme si až potom neskôr uvedomili. Aj natočiť tú sekvenciu bolo relatívne veľmi ťažké, lebo sa im veľmi znova chcelo tam skákať. Ale pre mňa a aj pre ľudí, ktorí sme robili na tomto filme, úplne fenomenálny zážitok, lebo sme boli vlastne v Ľubochňanskej doline vo Veľkej Fatre v Národnom parku, kde sme strávili 2 roky. A vlastne rok sme mali rysičata na chate, kde každý boží deň sme museli s nimi chodiť do prírody. Nechodili sme s obidvoma, lebo vždy nám zdrhli, keď do lesa. Preto sme mali psa, ktorý ich nejak dokázal zavolať naspäť, čo doteraz nechápem, ako to bolo možné, ale tomu psovi sa to jednoduchšie vysvetlí a ten pes to nejak vedel tým rysom zase preonáčiť. A oni aj vo filme, to je spomenuté, vlastne tí rysy sa Lilici veľmi pekne odvďačili, že Muro je natrhol pravé ucho a Líza ľavé ucho. Ono bohužiaľ potom Lilica mala veľmi neblahý osud, zastrelil polovník. Takže ako bolo to veľká kruťárna, detaily sú zbytočné, on ju teda ešte ubil a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bolo to veľmi nechutné, bolo to riešené, bohužiaľ človek bol relatívne vyššie v politike, takže potom sa z toho nejak vysekal, nič sa nikomu nestalo a pes, ktorý bol fantastický práve na rysov, lebo my sme v tom čase už mali ďalšieho rysa, s ktorým sme chceli večerničky nakrúcať a ktorý sa vedel fantasticky starať o to jedno ďalšie rysiča, ktoré tam bolo a bola zastrelená akorát, keď bola s tým rysičaťom vonku v prírode. Takže bolo to také kruťarná a vtedy platil zákon, že každé zviera, ktoré bolo 200 metrov od dediny, alebo každého psa, mohli polovníci zastreliť. Čiže na základe tohto my sme aspoň dokázali zmeniť zákon, čo bolo paradox, tak veľmi nám pomohol ten súčasný náš pán premiér, ktorý Dušan Galis ako poslanec býval vo vedľajšej dedine a sa o tomto dopočul, tak proste tiež sa mu to nepáčilo, aj keď bol polovníkom, tak sa podarilo nejak takýmto spôsobom prekonať aj tú polovnícku lobby a schváliť zákon, že polovníci nemohli strieľať zvieratá, ktoré mali obojky a ktoré boli nejak 50 metrov od človeka a nemohli ich ani strieľať. Už padla tá hranica tých 200 metrov za dedinou, že si mohli robiť, čo chceli. Takže tým sme relatívne veľmi, veľmi pomohli aspoň tomu strieľaniu psov, lebo to isté, myslím, sa stalo poslancovi Hlinovi. Jemu tiež takto polovník hneď následne na to zastrelil psa. Takže našťastie aspoň tento neblahý a krutý osud Lilice pomohol aspoň k takejto záležitosti. Takže moja ďalšia otázka. Dohodli sme sa, že bude ticho, keď vyhnem, prosím. Asi zostanem takto, lebo si sa rozbehol, ale skvelé, ďakujem. Takže otázka, kde sú dnes, už je úplne zbytočná? Ťažko povedať, lebo ten rys sa vo voľnej prírode dožíva tak zhruba tých 14-16 rokov, už je veľmi veľa. A 16 rokov sa dožíva v zajatí a toto sa udialo, oni od nás odišli v 2009, takže je to taká tá hraničná doba. Hej. Čo ja viem, my sme chodili, ja som potom organizoval každý február s medzinárodnou skupinou ľudí a dobrovoľníkov z celého sveta. My chodili pomáhať vlastne stopovať rysov, čiže my sme robili výskum na veľké šelmy práve vo Veľkej Fatre a práve Mura sme vždy nachádzali v okolí tej chaty, kde bol vychovávaný, čiže ten si tam obhájil teritorium. Kde zmizla Líza, to nevieme, ale čo vieme, že Líza bola schopnejšia niečo uloviť a Muro to ulovil potom vždy jej, tak je to jedno nechutne zobral. Čiže oni aj keď odišli do lesa spolu, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa okamžite rozdelili, lebo proste jeden bol hladný a jeden iba lovil. No takže ja som si čítal, že v okolo 22. roku robili prieskum a bolo nejakých 9-10 jedincov na Slovensku. Koho? Nie. Rysov? Nie. Rysov je na Slovensku zhruba niekde na úrovni 300-400 kusov
ťažko povedať, že koľko to presne je, lebo tie cenzusy alebo toto sčítanie by sa mala to urobiť štátna ochrana prírody, niečo sa robilo. Uvidíme, je to na základe DNA analýz, čiže sa zbierajú všetky vzorky DNAčky, vtedy by sa to malo dať určiť relatívne presne, ale aj z tých etologických a ekologických nárokov rysa to tak vychádza, lebo na Slovensku má rys zhruba 100 km štvorcových. A keď si zoberieme, že my máme 49 000 km, je iba 20 000 kilometrov lesa a prekrývajú sa tie home range a teritoria tých zvierat. Takže plus minus to takýmto jednoduchou konštantou vychádza na to, že tých 300-400 zvierat. Takže 10 kusov tú moju chybu, ten môj omyl vystrihneme. Hej. O tom nebudeme hovoriť. Toto Faux som si mohol odpustiť. Ale ja ti to spomeniem párkrát ešte potom. Dobre? Tie moje ďalšie otázky, že už na tom videu je vidieť, že už keď podrastli, lebo keď boli malé, tak to bolo úplne milunké, o to sa dalo starať, ale keď už podrastli, asi s tým bol väčší problém, hej? Oni boli, my sme od začiatku vedeli, že idú do prírody, takže sme si k ním nejak nebudovali nejaký taký ten mojkací, ja to ani nemám rád, taký ten mojkací vzťah. Ako samozrejme, to, čo je vo filme, tak asi 3-krát sa pohľadkali tie zvieratá, to sa reálne pohľadkali, ale oni neboli veľmi komunikatívni. Oni si vystačili sami, keďže boli súrodenci a tá komunikácia s nimi bola veľmi, veľmi náročná. To aj ten Miloš spomínal, ktorý predtým vychoval jedného rysa, aj toho ďalšieho rysa, čo mal, tak s nimi spával v posteli, čo zase nie úplne asi to najlepšie, keď ho chcete vrátiť do prírody. Ale títo boli značne divokí, ako tam bolo najväčší problém im dať krmenie a niečo na jedlo, lebo to vás išli roztrhať, takže boli to krušné chvíle, hlavne v momente, keď na tej chate nebol mobilný signál a na najbližšie miesto, kde bol ten signál, človek musel utekať 3 kilometre. To, že to bol veľmi úspešný projekt, dôkazom toho je aj to, že Australian Airlines ho premiéroval. Hej. To je úžasné. Toto bolo vlastne jeden z takých najúspešnejších projektov dokonca celej tej ORF-ky a Univerza. Oni si ho vybrali ako jeden z 9 najlepších filmov, ktorý bol. Ten film bol predaný do nejakých 170 televízií po celom svete, čo oni bolo potom pekné z Brazílie dostávať e-maily, ako ste to točili a čo tam bolo, čo tam nebolo. Čiže ako nie je tam nič špeciálne, hlavne z toho problému, že my sme nemali čo nakoniec dať do filmu, keďže ten film bol postavený úplne inak, ale podarilo sa nám to postrihať. Ale práve potom mi všetci ľudia hovorili, že je tam veľmi pekný ten ľudský príbeh, ktorý tam je. Vlastne toho Miloša, ktorý sa stará o tých rysov a nakoniec ich vráti do tej prírody. Aby ste vedeli, Australian Airlines ho premietal tento film v lietadlách na tých malých obrazovkách, áno? Áno, ja som bol za to veľmi rád, lebo keď predáte film do televízie, tak to nie je až tak veľa peňazí, ako do Australian Airlines v tých obrazovečkách malých. No a medzi tým všetkým, že robíš úžasné projekty, si občas sadneš do auta alebo do lietadla a navštíviš trebárs Maďarskú pustu, prinesieš odtiaľ úžasné fotografie, alebo ideš na dovolenku Fajerské ostrovy. Pozor, ja toto nenazývam dovolenky, ako ono je to vždy krutá robota, proste to fotenie, nájsť to miesto, to nie je dovolenka. Alebo zajdeš do Rumúnska, na deltu rieky Dunaj, odtiaľ sú tiež úžasné zábery, napríklad tento, alebo tento. A priznám sa, že tento vo mne vyvolal, hneď ako som ho prvýkrát videl, tak vo mne vyvolal také úžasné pocity, lebo táto fotografia, a pri tejto fotografii sa mi teda tiež ukázalo, že fotka dokáže v človeku otvoriť úžasné emócie, úžasné pocity, doslova cítim, že som tam, že je to ráno, keď sa príroda prebúdza, to prostredie, cítiš to tak aj ty? Ja ti to poviem inak. Vieš, aká tam bola zima? Že vieš si predstaviť toho chudáka lodivoda, jaké musel mať zamrznuté ruky, lebo išiel akurát niekde z rybačky. Hej, áno, má to vždy špeciálne emócie v tomto prípade. O ktorých ja samozrejme neviem, ale túto fotografiu považujem za jednu z takých tých úžasných preto, lebo vo mne vyvoláva takéto emócie. Čo samozrejme ty máš na to úplne iný názor, alebo teda nejdeš len preč, ale si aj doma, postavíš si kameru na vrchol Bratislavy, niekde na Kamzík
a spustíš časozber a vznikne z toho niečo takéto úžasné. Hej, toto bola veľmi pekná vec. My sme nakrúcali do filmu o Slovensku. Som chcel mať také dlhodobé časozbery, ako sa mení krajina počas 4 ročných období. A našťastie som sa dohodol s Tavercomom a dali nám k dispozícii to posledné poschodie zasklenené na Kamzíku. Čiže ja som tam mal rok a pol fotoaparát, ktorý som si potom nakoniec až dokázal ovládať cez mobil, lebo tých záberov tam bolo strašne veľa, tak keď bolo pekné počasie alebo dramatické počasie, čiže nie pekné počasie, ale niečo zaujímavé, čo sa dialo, tak vtedy sme kameru spúšťali a paradoxne ja som mal túto kameru na Kamzíku, na Chopku, na Štrbskom plese a kade tade, ale najkrajšie obrázky sú práve z Bratislavy. Čo by ste možno vy z meteorologického ústavu vedeli povedať, že prečo to tak je, ale asi tá rovina, rieka a hory, proste, kde sa všetko so všetkým stretáva, tak vtedy sa tam vytvárajú úplne nádherné podmienky na to, aby tamto počasie bolo veľmi dynamické. A potom ja viem jedno také číslo, že len z Bratislavy sme mali 2,5 milióna fotografií na neuveriteľne veľa harddiskoch, čiže ono bolo zaujímavé to potom spracovávať a dávať dokopy. A vo filme je to použitá minúta z toho možno, čiže keď si predstavíte, že jedna filmová sekunda má 25 obrázkov, tak nebolo toho až tak veľmi veľa. Ale mňa potom oslovil Corben Dallas skupina, im sa to páčilo, oni to videli, že čím neurobím na jeden záber klip, tak vlastne ja som im postrihal presne z toho Kamzíku jeden záber na Bratislavu, kde sa to vlastne stále mení a paradoxne je to jeden jediný záber, ale je to veľmi pekné a veľmi dynamické. Úžasné. Úžasné. Predbehol si ma, chcel som ti dať otázku, že ako dlho si sa s tým 2,5 milióna fotografií nejako upratoval, pripravoval, rezal, sekal. Doteraz to robím a to sme začali robiť v 2018. Takže... ten piatok? Hej, ešte teraz som vyčisťoval posledné veci, lebo už nemám dostatok harddiskov, takže používam. Toto je na 20 harddiskoch 8 terabajtových, čiže ako je to neuveriteľné množstvo dát. Ale našiel som spôsob, že ako to veľmi rýchle dať dokopy a veľmi rýchle spracovať, čiže my sme vedeli presne, kde čo nájsť a práve vo filme Slovensko prítomná minulosť, pre ktorý sa to točilo, tak tam je týchto časozberov použitých veľmi veľa. Skvelé. Ďalším tvojim počinom, dá sa povedať, že úžasným počinom, je Cesty Slovenskom. To sú fotografie, ktoré si spájal do nejakého video záznamu, ak dobre viem, ale vyšli aj knižne. Sú tam krásne fotografie, úžasné fotografie. Je pravdou, že to vyšlo aj knižne? Ono to vyšlo vlastne všade. To je film, ktorý sa volá Cesty Slovenskom, z ktorého sú vlastne tieto fotografie. A potom sú dve knižky, ktoré sú Slovensko, pocity a nálady. Tie boli, teda tá už je vypredaná. A potom je knižka, hej, ale teraz rozmýšľam, Príbeh stredoveku. A to je vlastne od Slovanov po gotiku a ostatné ešte asi čaká len na vydanie, takže robili sme z toho všetko. Ja som vlastne potom, Cesty Slovensko vznikali v 2010 roku a vlastne pokračujem vlastne v tom mapovaní Slovenska neustále doteraz. Získal si za to aj cenu nadácie Tatrabanky? To bolo za RISA. To bolo za RISA? V poznámkach a dokonca to stojí aj na webe niekde, to nemám z vlastnej hlavy. Dobre, tak za RISA si dostal nadácii Tatrabanka nejakú cenu. To bol ako mladý tvorca, vtedy som ešte bol, čiže... Chyba vo webe, ospravedlňujem sa za ňu, ale ja to mám tak, za audiovizuálnu tvorbu. Áno, to tak bolo, ale bolo to za RISou a možno aj ten rok sedí 2011, lebo to som bol mladý, ale akurát vtedy som už nakrúcal Cesty Slovenskom. Tu som mal tiež napísané, a to si ma opravil, že ďalším počinom, ktorý sa objavil v National Geographic, je Divoké Slovensko. Tvrdíš, že tam v National Geographic nebolo Divoké Slovensko. Môžeme si pustiť video. To je ďalší úžasný počin.
tiež hodiny a hodiny strávené v prírode a úžasné zábery. Toto bol napríklad film, ktorý sa v konečnom dôsledku veľmi ľahko a veľmi jednoducho nakrúcal. Ako tie zvieratá nám skákali pred objektívy a hrali, ako keby sme ich režírovali. Čiže toto bol jeden asi z najľahších filmov vôbec, ktorý proste tak nejak sám sa nakrúcal a sám išiel. A my sme ho točili iba rok a pol a ono najsmutnejšie na tom celé bolo, že vždy, keď sa ten film už dáva v strižni dokopy, tak máte takzvaný taký ten hrubý zostrih. A náš hrubý zostrih mal namiesto 52 minút mal hodinu a 3/4 a ten bol najlepší. Nám bolo potom strašne ľúto z toho vyhadzovať veľmi pekné sekvencie a veľmi pekné veci, ale ono pri tej filmáčine vždy vy za tým záberom máte nejaký zážitok, čiže možno aj toto bolo také, že sme si tak nejak znovu oživovali tie naše zážitky, ktoré sme popri tom mali, ale ja som to točil v spolupráci s kamarátmi z Nemecka, ktorí teda tiež boli veľmi nadšení, že ešte tú prírodu máme u nás na Slovensku relatívne veľmi dobre zachovalú. Hovorím relatívne veľmi dobre. Biodiverzita je tu ešte stále nejaká a prítomná. Otázka je, že dokedy. Lebo robíme všetko preto, aby sme si podpílili ten konár, na ktorom sedíme. A už aj tuto v rámci, toto bol 2015-16 rok, už aj v rámci tohto som videl plno takých tých negatívnych javov a procesov, ktoré sa tu diali. Takže... K tomu sa ešte dostaneme. Moja otázka, tie zábery sponad Tatier, to bolo s dronom alebo s vrtuľníkom? Vtedy ešte dróny boli v plienkach. Ja som práve bol jeden asi z prvých ľudí, čo som použil dron do filmu a to bolo práve v tých cestách Slovenskom, kedy kamarát si skladal vlastnoručne dróny a kupoval motorčeky a robil všetky tieto veci. Vtedy sme ešte nechyrovali o drónoch. On tých dronov a kamier stratil toľko, čiže keď niekde nájdete nejaký predpotopný dron s kamerou, tak sa kľudne ozvite, lebo to bude niečo od nás, čo sme niekde stratili. Takže to bolo z vrtuľníku. Ale sú to úžasné zábery. Keď nadviažem na tú predchádzajúcu otázku, tie fotografie, kde si fotil aj kostolíky, čo je lepšie pre teba, fotiť kostolíky alebo živú prírodu, živé zvieratá? No ja mám rád históriu a mrzí ma, že my Slováci tú našu históriu skoro vôbec nepoznáme, respektíve poznáme Cyrila Metoda a potom je veľké ticho a veľká tma až do Štúra a 48. alebo 1848 a všetko to, čo sa medzi tým stalo, kedy to Slovensko alebo územie Slovenska patrilo alebo hralo prím v európskych dejinách, tak o tom toho veľa nevieme. Čiže rád zabrdnem aj do tejto témy a ma to veľmi baví a človek pritom objavuje fantastické príbehy a nádherné miesta, ale v tej prírode to je pre mňa taký relax, čiže tam nemusí na nič mysleť a nemusí byť nahnevaný na to, že prečo sa dejú takéto iné veci, takže radšej viacej času trávim v prírode. Pokračujeme v tvojich úžasných projektoch. Tým ďalším bol Kráľ hôr Orolskami. Hej, toto bol zase pre zmenu najťažší film, ktorý sme nakrúcali 4 roky a z toho prvý rok sme nenatočili ani MKF a hľadali sme skôr technológiu, ako pristupovať k tým orlom, lebo tie orly sú veľmi zraniteľné a samozrejme nechceli sme im vôbec ublížiť. Čiže bol to enormne náročný film a hlavne orly hniezdia vždy na tom najvyššom strome v lese. Takže... Prečo na strome, keď je to orol skalný? Oni sú aj na skale sem tam, ale Slovensko je v tomto celkom jedinečné, že my tu máme veľkú populáciu, ktorá hniezdí aj na stromoch, oproti možno iným populáciám, kde, ja to poviem inak, v Mongolsku, kde som teraz bol posledne u orla na hniezde, tak tam tých stromov moc nie je, takže tam dokonca orly hniezdia aj na zemi. Orol skalný hniezdí vyslovene na zemi. Takže závisí to asi od tej ponuky toho priestoru, ktorý on má. A tuto u nás je veľmi rád na stromoch, ale zase taká tá negatívna skúsenosť. My sme veľmi chceli natočiť klubanie sa orličat z vajíčka, čo nikto predtým nenatočil. Podarilo sa nám natočiť kladenie vajíčok,
sedenie na vajíčkach a to sú práve tie momenty, ktoré sú extrémne náročné, že tam keby ste sa ukázali, tak tá orlica opustí to hniezdo a vlastne celá znáška je zbytočná, čiže nás by ukameňovali, ukrkali. Tak my sme to robili tak, že sme na tie 40-metrové stromy museli dávať atrapy kamier, pripravať tých orlov na to, aby to poznali. Keď si začnú stavať hniezdo, tak už tam bola kamera. No a, alebo tá atrapa kamery, a keď sme to išli vymeniť za normálnu kameru, že budeme nakrúcať, tak sme zistili, že ten strom jediný v celom lese bol vyrúbaný. Lebo to bola obrovitánska 40-metrová jedla a bolo z toho asi veľmi veľa dreva. Tak ako niekde sú tie fotky, takisto ako stojíme celý zúfalí pri tom hniezdnom strome. A bol to orol, ktorého som používal vo filmoch aj pri rysoch, aj práve v tomto divokom Slovensku. Takže hovorím, 4 roky nám toto trvalo, kým sa nám podarilo nakrútiť dostatočne veľa materiálu a potom, keď už ste v strižni, tak zistíte, že vám chýba jedna scéna, ako orol loví, čo tam jednoducho musí byť, čím sa živí. Tak ja som si potom musel sadnúť na lúku a týždeň tam čakať, či náhodou orol nezaloví. Nejak sa mu nechcelo, tak sme našli zrazeného zajaca, tak ešte aj toho som mu tam dal, že nech sa na ňo aspoň teda spustí, že aby to vyzeralo. A to sa po ďalších pár dňoch podarilo. Takže... Že to niekde bolo, keď sa spúšťal dole, to je ono. Všetko, čo som sa chcel opýtať, sú odpovede. Takže sa teraz nemusím nič pútať, čo sa orla týka. Ak chceš niečo ďalej, poďme teda o kúsok ďalej a už sme pri Morave. A toto nie je moja fotka. Určite áno, toto mám z tvojho Facebooku. Dobre. To mám z tvojho Facebooku. Ale tu nepoznám. A toto? Ani toto. No, vidíš? Máš to na Facebooku, takže pani manželka. Bol som tam len označený. Sa doplňate. Čo je ale podstatné je to, že... A toto už je moja fotka. To už je tvoja fotka, to som si istý, že je tvoja fotka, pretože toto... Aha, to je ukážka. Je jeden úžasný... Už to ide. Ide to? Okay. Teraz nie, ale teraz áno. Počkaj. Skúsime to vrátiť. No, teraz mi to má. A už to ide. No vlastne toto je môj posledný film o rieke Morave. Ono práve toto bolo na tej anabáze s tými zoologickými záhradami, že možno človek bol tak jemne unavený z toho nakrúcania a z takéhoto kolobehu, tak možno aj preto som kývol na tieto zoologické záhrady. Ale potom som bol zase unavený zo zoologických záhrad a strašne som sa tešil do prírody a ísť nakrúcať. Čiže toto bol aj film, keď som nastupoval do Bratislavskej záhrady, tak som povedal vtedajšej riaditeľke, že mám jeden veľký film a musím ho dokončiť. A tak som potom našťastie, keď už som tam skončil, tak som ho dokončoval. Takže to bolo zase nádherné nakrúcanie. Čo je zaujímavé, tak toto je miesto, na ktoré vidím z balkónu svojho bytu. Je to asi 5 kilometrov od miesta, kde bývame. A sme tam aj s celou rodinkou, si myslím, že skoro každý voľný čas a každú voľnú chvíľu. Takže to relatívne veľmi dôverne poznám a preto viem aj, že kde sa dá ísť, čo nakrútiť a kde aký zážitok môže človek očakávať, lebo ono už to je aj o tých zážitkoch, že človek radšej si niečo prežije, než to zaznamená. Ja k tomuto filmu iba toľko, že ja často chodievam, alebo teda párkrát som sa bicykloval v Lani pri Morave, ale takéto krásne zakutia tam ja nikdy nevidím. Keď to vidíš z balkóna, tak ty to máš asi lepšie. Ja mám aj tie veľké teleobjektívy, čiže ja keď ho namierim, tak pozor, ja som dokonca fotil z Devínskej búrku, ktorá bola 120 km pri Brne. Ja vidím až tak ďaleko, vieš? To neuveriteľné teleobjektívy, dnes tá technika ide strašne dopredu. Ešte niečo si chcel k tomu? Ale ja len túto jednu jedinú vec, že ja som ho začínal nakrúcať v momente, alebo teda predtým, keď som to, alebo volal som toto miesto, je to Devínske jazero pri Devínskej Novej Vsi. Ja som to volal Slovenské Serengeti, tam bolo veľmi veľa zvierat, potom sa prírodnými procesmi a polovníkmi z toho, už to nie je Serengeti, už je to nočné Serengeti, lebo tá zver sa tak bojí, že vychádza iba v noci. Ale paradoxne sa zase stala taká nepríjemná vec, že postavil sa ten cyklomost, ktorý je pri Vysokej Prímorave a my sme aj s mamou, aj s rodinkou sme chodievali vždy na tie miesta s obsom sa pozerať. A vtedy sme raz za
výlet museli zavolať psa k nohe, lebo išiel cyklista. Teraz sa tam už nedá chodiť, tých cyklistov je tam tak veľa, že to nie je možné a obávam sa, že tá príroda, ktorá bola zvyknutá na to, že tam je relatívny kľud a pokoj, tak je tak veľmi atakovaná, že sa stiahla a mení trochu svoje návyky a chodí vlastne von iba večer a v noci, respektíve je skovaná na všelijakých týchto zákutiach, kde to zase ich trošičku vyrušujú polovníci. Čo je ale dôležité povedať, že preto to bola taká čistá príroda v tých 70., 80. a 90. rokoch, pretože tam to bolo hraničné pásmo s Rakúskom a tam sa teda nikto nedostal. Bolo presne za tými ostatnými drátmi. Takže to bola čistá príroda, preto už asi nie je podľa tvojho. Ale stále je to nádherný kút zeme, len mňa vždy mrzí, keď niečo spoznám a odtiaľ srší doslovne život, emócia a zážitky a potom to postupne upadá. Ako mám takéto miesta práve aj v tej Veľkej Fatre, kde sme mali rysov, kde sme nakrúcali pri niektorých stromoch a v súčasnosti ten les už tam neexistuje, čiže už je vyrúbaný. Čiže je to také, že poznal som to, kedy tam bol život a poznám to teraz, kedy tam dlhú dobu život nebude. Poďme ale na tie horšie veci, lebo nie je to len vždy o čistej prírode. Tvojím ďalším projektom bola odvrátená strana Slovenska. Ja ju uvediem slovami jedného môjho bývalého šéfa, ktorý mi povedal, že bol vo Švédsku a stretol sa tam so primátorom nejakého takého menšieho 25-tisícového mesta a rozprávali sa o prírode a položili mu otázku, čo robí s čiernymi skládkami. A on nevedel pochopiť, čo sú to čierne skládky. Keď mu to vysvetlili, že čo sú čierne skládky, tak zase nevedel pochopiť, prečo by to ľudia robili. Prečo by si ničili svoje prostredie, kde žijú, takýmito prehážkami. A toto je presne to, čo ani ja neviem pochopiť, preto som urobil aj knižku, aj veľkú výstavu v Slovenskom národnom múzeu, aj teda film, ktorý sa volá Odvrátená strana Slovenska. Pre mňa sú možno aj toto také nepochopiteľné veci, že je to vizuálne pekné, ale neviem si predstaviť, koľko peňazí vyletí na Silvestra von komínom. Takže celý film nie je to len o skládkach, je to o tom, ako nechováme, ako sme zlikvidovali poľnohospodárstvo, ako sa hrôzostrašne správame ku kultúrnemu dedičstvu, k prírode samotnej. Napríklad z repky svojho času, my ako fotografi sme tú repku mali veľmi, veľmi radi, lebo to bolo taký ten pekný prvok v tej krajine, ale teraz už je tá repka všade. A ono pre toho poľnohospodára, našťastie sú to asi prvé peniaze, ktoré on dostane, ale ospravedlňujem sa za výraz, ale zaprasili tým kompletne celé Slovensko. Táto repka je problém na Slovensku, áno, to si mnohí už priznávajú. A nie len kvôli tomu, že je krásna žltá, ale aj kvôli tomu, že sa postrekuje, lebo na to, aby bola krásna žltá, sa musí postrekovať. A ono hlavne, keď ju idete zberať, tak to vtedy postriekate relatívne slušným sajrajtom, jak to ja volám, a aby to pekne zhnedlo, aby sa to dalo pozbierať. A vlastne tá pôda je potom taká značne nepoužiteľná. A ono zase tam je veľmi veľa súvislostí, čo som sa ja dozvedel pri tomto, že ono tým našim intenzívnym poľnohospodárstvom my strácame takú tú prirodzenú zásobu humusu, ktorý bol. Oni to dokonca to volajú ako fosílny humus, ktorý sa tvoril dlhé 10 ročia, ale v súčasnosti to odchádza a preto musíme nahrádzať všetko hnojivami. Ale sú tam aj pekné príbehy, napríklad vlak cez futbalové ihrisko. No a teraz ti dám, či si tipneš. Toto hral FC Hronec proti FC Čierny Balok. Strašne pršalo, strašne. My sme dokonca tú párnu mašinku mali na vysielačku, tak sme ju mohli poslať párkrát, len tak pršalo, že sme to nechali tak. Vieš, koľko skončil ten zápas? Nie. Bolo to derby. Čierny Balok vyhral 10-0 a ja som nevidel ani jeden jediný gól. Čiže je to vlastne, celý film je to o tej našej zodpovednosti, ako sa my správame ku Slovensku, čo sme si tu za posledné dekády vyparatili, urobili. Ako ja som sa nesnažil hľadať, lebo ani neviem, ani na to nemám kompetenciu hľadať nejaké riešenia a východiska. My sme si veľmi pomohli štatistikami. Tá štatistika je nechutná a neúprosná. Takže všade je to komentované štatistikou a tie čísla sú fakt, že miestami až hrozostrašné. Takže je to taký ten prierez kompletne toho,
ako my konzumne žijeme, čo potom s tým odpadom sa robí, ako funguje tá naša biodiverzita. Dokonca toto je tiež jeden zo šialných príkladov, vlastne to intenzívne farmárčenie a oproti iným krajinám, ako naši politici to vedia vyrokovať, nevedia vyrokovať. Ako, možno by som povedal, že doporučujem ten film, ale možno ani nie. Lebo ten message z toho je taký trošičku dosť frustrujúci. No zber PET fliaž nám trochu asi pomohol. V tom sme zase celkom, to bol vynikajúci nápad, ako plno ľudí bolo k tomu skeptických, ale myslím si, že práve toto bol jeden ten špičkový nápad, kedy už je aj reálne vidieť, že tých PET fľaší nie je toľko v tej prírode, jak bolo. Poďme ďalej. Ty ako fotograf si zvyknutý fotiť, dobre, poďme ďalej od odvrátenej strany Slovenska. Nie len krásne prírodné scenérie a krásne zvieratá, ale zúčastnil si sa aj teda upratovania v Turecku, ak to môžem nazvať upratovaním v Turecku, po tom veľkom ničivom zemetrasení v roku 23. To bol, tuším, začiatok roku 23. Ako si na toto spomínaš? To muselo byť teda tie emócie vybičované, kedy v ľuďoch koluje strach, tie negatívne emócie, strach doslova o život a taká tá emócia zo straty majetku, straty blízkych. Bol to veľmi nepríjemný zážitok, ako ja mám voči tomu vybudovanú takú nejakú obranu, lebo už som jednu vec predtým zažil takúto, respektíve som to bol nakrúcať, ja som potom pôsobil v slovenskej televízii a chodil som nakrúcať takéto veľmi ťažké veci. No a to bol zase šok pre moju ženu, ktorá mi volala, tak ako mi volá každý boží deň z roboty, že čo robím, a ja hovorím, idem do Turecka. A však tam bolo zemetrasenie. Hovorím, no hej, však idem tam. A že kedy? No za 10 hodín odlietame. Takže my sme išli hneď ako prvá várka s našimi záchranármi. A ako bol to nepríjemný pohľad na to, že ja keď som bol predtým, asi si sa aj na to chcel spýtať, ale budeme sa o tom baviť, ja som bol predtým na tsunami v Banda Aceh. A vlastne to miesto bolo po zemetrasení, ale to bolo umyté od toho mora, čiže tam nebol ten rozsah, toto sú práve zábery z Banda Aceh, kde nevidíte vlastne skoro vôbec nič z tých následkov toho zemetrasenia. Ale tuto v tom Turecku to bolo katastrofálne, že jedno z bývalé tretie najväčšie mesto po Ríme, Konštantinopole, bola Antiochia a tá bola zrovnaná zo zemou. A teraz vy, keď vidíte tú históriu, ktorá tam bola, to mesto, ktoré Svätý Peter napríklad, kresťanstvo, názov kresťanstvo pochádza z Antiochie, tak to bolo kompletne zničené. A teraz vy vidíte tých ľudí, ktorí majú nejakú nádej, lebo všade bohužiaľ v tých troskách počujú ešte svojich príbuzných. A potom aj naši záchranári museli odtiaľ utiecť, lebo najprv nás ako keby nie že vítali, ale boli radi, že sme účastní a že niekto im prejavuje nejakú sústrasť pri tom zemetrasení a sa o nich zaujíma, ale potom to začalo byť už nepríjemné v rámci tej davovej hystérie, že poďte nám zachrániť túto mamu, túto dcéru, syna. Čiže bolo to ako veľmi, veľmi emočne vypäté, tak ako napríklad tento záber, ktorý zase sú tam také dve šialené kontrasty. My keď sme priletali do Banda Aceh, tak nám dal Jeňo Korda, vtedajší šéf reportérov, nám dal za úlohu, že sa máme dostať na americkú lietadlovú loď na Abrahama Lincolna. Neviem, dobre, ktorá tam kotvila a posielala pomoc odtiaľ. Tak ja som to vyskúšal a bol som tak neoblomný, že nás posadili do vrtuľníku, ktorý išiel zhadzovať humanitárnu pomoc. A toto bolo 2 týždne po zemetrasení. Toto bolo mestečko malinkaté, kedy my sme tam vlastne po tsunami a zemetrasení, kedy my sme tam prišli a tam tí zúfali ľudia sa nevedeli dostať nikam, lebo lode im všetky uplávali alebo zobralo more. Cesty boli všetky zatarasené, nedalo sa vlastne nikam dojsť. Tak po 2 týždňoch videli vlastne a dostali nejakú pitnú vodu a nejaké takéto záležitosti. Čiže ako znova veľmi šialené ľudské príbehy, ale zase na druhej strane je dobré možno o tom aj hovoriť, že aká je tá príroda vie byť na jednej strane krásna a na druhej strane vie byť krutá a vlastne robíme stále ako globálne ako ľudstvo robíme všetko preto, aby bola čoraz krutšia a krutšia. Nie všetci. Nie všetci. Môžem povedať, že istý Tomáš Hulík robí viac ako všetci ostatní, pretože sa chcem venovať teraz projektu, ktorý považujem za jeden z tých najúžasnejších tvojich projektov a to je návrat koňa Převalského. Hej, to aj ja si považujem za taký veľmi pekný projekt. Pokojne o tom hovor. Ono začalo to veľmi
prozaicky a na ministerstve životného prostredia na mojej výstave Ku dňu Zeme som sa stretol s kazašským veľvyslancom a keďže som vtedy bol v tej bratislavskej zoologickej, tak mu hovorím, že poďme vymysleť nejaký projekt spolu, že s Kazachstanom, že my máme nejaké zvieratka, ktoré sú od vás a máme ich veľa v záhrade, že možno by sme vám niečo dali. A on mi potom volá, že OK, že o 3 dní, že posielam ti lietadlo pre tých vašich 3 koňov Převalského. No a on, že to sa takto nerobí a že to sa takto robiť nedá. Takže nakoniec sme urobili velikánsky projekt spolu s kazašskou vládou. Našťastie z kazašského ambasádora na Slovensku sa stal viceminister zahraničných vecí, takže sa o niečo jednoduchšie komunikovalo s Kazachstanom a s kazašskou vládou. Takže nakoniec sme spískali projekt, kedy sme minulý rok v máji doviezli prvých 7 koní Převalského po 300 rokoch do Kazachstanu. Čiže vlastne na reintrodukciu pri navrátenie do prírody. Otázka, oni tam vyhynuli? Oni tam vyhynuli tak, jak vyhynuli vlastne na celom svete. Posledný kôň Převalského bol videný vo voľnej prírode v 1968 v Gobi B. Ale o tom sa asi tiež budeme baviť ešte neskôr. Hovor, lebo to je jeden a ten istý projekt? Vlastne Pražská, alebo teda konzorcium zoologických záhrad niekedy v 90. rokoch začalo prinavracať práve koňa Převalského do voľnej prírody Mongolska, pretože jediné kone Převalského sa zachovali v zoologických záhradách. Tu v zoologických záhradách je populácia okolo 800 zvierat a vlastne z tých 800 zvierat sa tie geneticky vhodné vracajú naspäť do prírody a už je príjemná populácia v Číne a 3 miesta v Mongolsku, kde tieto kone Převalského existujú. Ja som sa bol teraz pozrieť v rámci iného projektu práve na to miesto, kde bol posledný koň Převalského, kde momentálne žije už znova 286 koní. Takže tento projekt sa podaril a vlastne tuto sa snažíme vlastne v tomto Kazachstane urobiť znova takúto istú vec. Toto bolo celkom divoká jazda, 18 hodín v lietadle v týchto paraganských sedačkách, kedy sme s naloženými 4 koňami lietali sme tam 2 vlastne lietadlami Českej armády a ono bolo veľmi zaujímavé. Ja keď som bol vyberať lokality spolu s riaditeľom Pražskej zoologickej záhrady s pánom Bobkom, tak na jednej lokalite sa on uzhodol, že všetko je úplne fantastické a dobré, tak rozhodol, že sem pôjdu a potom zdvihol telefón a zavolal náčelníkovi generálneho štábu armády Českej, že potrebujem zase tie 2 lietadlá, že či dáš. Jasne, že dám, ale že nájdete 2,3 alebo 7, to si nepamätám, dlhú pristávaciu dráhu pre lietadla. Takže potom sme hľadali iba pristávaciu dráhu. Nakoniec sa všetko podarilo. Ja som bol v lietadle, ktoré viezlo kone z Nemecka. Nám sa zase stal problém, lebo sa lietadlo v Berlíne pokazilo. Takže sme 2 dni čakali v Berlíne, kým sa lietadlo opraví a tak ďalej a tak ďalej. Ale úspešne sme doviezli, chceli sme pôvodne 8, ale donesli sme iba 7, lebo jeden sa rozhodol, že nechce ísť. Bál sa lietania, hej? Tak to som sa ja bál. Pre tých koňov to bola neuveriteľná záťaž, lebo 2 hodiny prepravy v Čechách, 18 hodín v lietadle a ďalších 7 hodín vlastne až do... To miesto sa nádherne volá sa, že Alibi. Tam, kde sa vypúšťajú Alibi v Altin Dala alebo v Zlatej stepi. No toto je záber na koňa, ktorého práve vypúšťate do tej voľnej. Nedá sa povedať do voľnej prírody, pretože tam je ešte... Oni musia ísť do aklimatizačnej voliéry, aby sa vlastne tak nejak zoznámili, lebo sú to európske kone a tie podmienky klimatické v Európe sú omnoho príjemnejšie než v Kazachstane. Že Kazachstan má, tam, kde sme ich dávali do stepy, tam je minus 40 plus 40. Čiže oni sa musia aj tomu trošičku prispôsobiť, musia byť pod drobnohľadom. Ale veľmi zaujímavé bolo, že vlastne toto sú... Aha, to až na tej ďalšej. Že my sme doviezli vlastne 4 kobylky z Nemecka a z Pražskej zoologickej išiel 1 žrebec a 2 kobylky. No a žrebcovi sa to tak zapáčilo, že už teraz je potomstvo, predpokladám, bude, lebo hneď na druhý deň sa dosť rozdovádel, takže... A toto je práve ten záber na divoké kone Převalského, ktoré teda prežívajú v Mongolsku, kde sme boli nakrúcať vlastne my tento ich príbeh. Zostaňme ešte chvíľu pri Mongolsku, lebo Mongolsko sám v mnohých rozhovoroch chváli, že je to jedna úžasná, veľká, krásna krajina. Ale. Ja som tam bol vlastne teraz, minulý rok a predtým som tam bol 5 rokov dozadu a
Išli sme zase na púšť do Gobi a nám to trvalo 6 dní, kým sme sa tam dostali. Teraz sa to dá urobiť za 24 hodín, lebo Číňania sú všade a všade budujú cesty. A čiže zase tá neuveriteľne nádherná krajina, neporušená, bohužiaľ tými cestami sa to stále tak nejak približuje civilizácii a čo z toho bude, uvidíme. Toľko o koňovi Převalskom. Tak. Skvelé. Ono ich je zhruba okolo... Ja položím tú otázku. Dobre. Aké sú tie počty tých koní teraz? Aby sme to nemuseli strihať, toto sa odstrihne. Aké sú tie počty koní teraz? To je celkom dobrá otázka, že aké sú tie počty tých koňov teraz, ale malo by ich byť zhruba, teda aj s populáciou v Číne, zhruba okolo 800 takisto. Čiže 800 koní v Európe a v Amerike v zoologických záhradách a potom 800 koní vo voľnej prírode. Poďme ďalej. Súčasný projekt, na ktorom robíš, je 12 najohrozenejších zvierat na svete. Tu je ich zoznam. Tou jednotkou je už spomínaný kôň Převalského, Kazachstan, Mongolsko. Dúfam, že to mám správne, že je to aj Mongolsko, aj Kazachstan. Vidra, žeriav. Povedz nám o tomto projekte niečo. Teraz s ním žiješ, ak dobre viem. Žijem a cestujem. No, ja som si vymyslel presne... Zhasla nám sviečka, nie? S tou otázkou môžeme dať ešte raz? Ktorú myslíš? S touto otázkou. Nový projekt, na ktorom pracuješ? Ešte raz. Budeš taký. Nový projekt, dobre, tak poďme. Dávam pozor. Sleduj ma. Dobre, to bolo všetko o koňovi Převalskom, ale projektom, ktorým teraz žiješ, súčasný projekt, najnovší tvoj, je 12 najohrozenejších zvierat na svete. Tou jednotkou je kôň Převalský v Kazachstane a v Mongolsku. Dúfam, že to mám správne. Aj v Kazachstane, aj v Mongolsku. Potom je tam vidra obrovská. Ja to celé čítať nebudem. Odovzdávam ti slovo. Nech sa páči. Vymyslel som si projekt, respektíve taký veľmi utopický, ktorý už v hlave mám dlho. A našiel som človeka, ktorý to zaplatil. Čo lepšie si môžeš želať? Takto je to pre film alebo seriál určený pre medzinárodnú distribúciu. My rokujeme či už s Netflixom alebo s National Geographicom o to, aby vlastne to bol hlavný vysielateľ tohto seriálu. Už je to rozpredané a ešte to není natočené, ale už je to rozpredané kade-tade po celom svete. A vlastne to, čo som ja s tou prírodou robil a robím a ma to teda veľmi náplňa a baví, tak som si tam ešte doplnil nejaké zvieratka, kde som nebol a ktoré som nevidel. A ako niektorí to volajú, že chodíme na výlety, ale je to nechutná a strašná drina. Čaká robota, určite. Nemám rád letiská už v súčasnosti, ale stále sa teším vždy na tú ďalšiu cestu, ale potom sa vždy teším zase naspäť domov. Takže zabávam sa a práve fotením, nakrúcaním veľmi vzácnych a ohrozených zvierat. Ono k tejto fotke je jeden nádherný príbeh. Tuto môžete vidieť rysa iberského, ktorého v roku 2000 alebo okolo roku 2002-2004 žilo 86 vo voľnej prírode. Potom bol Európska únia, do toho naliala šialené peniaze. Rysa sa podarilo zachrániť a v súčasnosti ich je asi 2000. Ja som sa akurát pred týždňom, alebo kedy vrátil zo Španielska, kde som na vlastné oči teda videl a nakrúcal alebo nakrútil 10 jedincov. No a toto bola krásna fotka, my sme sedeli v kryte a rys sa samozrejme neukazoval. 4 dní sme nevideli ani rysa a potom sme fotili toho bažanta. A ja som tak nejak, a bola neuveriteľná hmla, že nebolo to poriadne vidieť. Ja tak potom pozerám, že čo sa pozerá na toho bažanta. A potom my máme také bojové pokriky, ktoré teda auditorium moc nemusí počuť. A tak teda za mohutného bojového pokriku hovorím, že však tam je rys. Že toto bol prvý rys, ktorého som videl pár rokov dozadu a Pumu ešte len pôjdeme nakrúcať do Chile a do fenomenálnej scenérie Torres del Paine v Národnom parku, takže tam sa tiež veľmi teším, ale to bude až koncom tohto roka. Potom vidím, že budeš mať ďalej vidru obrovskú, tak tu už sme boli nakrúcať v Brazílii, zase pre mňa v jednom fenomenálnom ekosystéme a v jednom z najkrajších ekosystémov, čo som kedy videl, a sú to mokrade
brazílskeho Pantanalu. A tu je znova vidieť, alebo tu sme zažili také niečo, čo je taká tá, nie je to imaginárna, ale plno ľudí si to predstavuje ako imaginárny problém a to je klimatická kríza. Zažil som Pantanal, ktoré sú najväčšie mokrade na svete vo veľkosti Rumunska, ktoré boli úplne vyschnuté. Tam boli na farme, kde sme boli zo 4000 jazierok, boli 2. Rieka bola plná kajmanov, lebo všetko sa stiahlo niekde k vode. A naopak v Mongolsku na púšti som zažil úplný extrém a povodne. Čiže to počasie sa niekde trošku veľmi, veľmi zbláznilo a teda ten disbalans, ktorý sa tu robí a ktorý my ako ľudstvo robíme, je asi veľmi krutý. Ale tu sme boli za vidrami obrovskými. Je to vlastne vidra, ale vo veľkosti človeka, čiže to má 2 metre. Sú úplne fantastické, lebo sú enormne komunikatívne, používajú cez 22 rozličných komunikačných znakov. Najmä ich majú na všetkých možných nepriateľov, čiže vedia pomenovať, to je jaguár, to je nejaká iná potvora, ktorá ide zožerať mláďatá, takže v tomto sme si veľmi užili. Úplne úžasné zvieratá. Ako dlho to budeš nakrúcať? A kde to vyjde? Ako si predstavuješ záver tohoto, výstup z toho projektu? Vznikne 12 52-minútových filmov, ktoré prvá séria by mala byť tento rok na jeseň už v niektorých televíziách, v ktorých ešte neviem. A ďalšia séria na budúci rok na jeseň. My sme začali točiť minulý rok v lete. Boli sme zatiaľ na 5 cestách a o 2 týždne odlietame na ďalšiu cestu. Odlietame do Indie, do Ladaku na snežného leoparda, do minus 20 až 4,5 tisíc metrov nad morom a potom odtiaľ ideme rovno do Nepálu sa pozrieť na pandu červenú. To je všetko o tých projektoch. To máš ty nasledovníkov? Určite áno. Ako teraz mladých ľudí s mobilom a s fotoaparátom je veľmi veľa, takže určite. Hej. No, nedávno som v televízii zaregistroval takú informáciu, že ľudia okolo Adama Bašteka pripravujú Erika Baláža pripravujú nejaký film. Takže nasledovníkov máš, sleduješ? Poznáš sa s nimi? Komunikuješ, učíš ich? To nie, toto sú takí sebestační chlapci, ale mám veľmi dobrých kamarátov a mladíkov, ktorí sa teraz rozhodli, že nakrúcajú rysa. Úplne fantasticky, cez fotopasce, chlapec má 100 fotopascí niekde v teréne a plus teda väčších kamerových pascí, čiže tuto je za tým musí byť neuveriteľná trpezlivosť a chuť z niečo robiť aj teda cez tú pekelnú bolesť. Áno, sledoval som to, oni u Adely v televízii povedali, že týždeň sme sedeli na jednom mieste, lebo stanovali, nič sa nedialo a v sobotu prebehla veverička. No ale takto je, ale vieš, ak si ty za ten týždeň oddychneš, ako ty tam väčšinou ležíš, alebo sedíš niekde opretý, podriemávaš a čakáš. Keď hovoríš, že ležíš, tak... Áno, toto je presne to. Inak toto není možno až taká pre mňa vtipná fotografia, lebo môjim snom bolo v Mongolsku navštíviť také etnikum Catánov, ktorí proste ľudia, ktorí žijú so sobmi a migrujú a teda kočujú niekde na hranici s Ruskom a s Mongolskom. A bohužiaľ práve tí Catáni boli takí, že už tam zase došla tá civilizácia s Walkmanom, s autobaterkou a tak ďalej. Takže už to nebolo také práve orechové. A toto oddychujete na nejaké letiskové hale niekde? Hej, toto je pražské letisko a to nám teraz urobil nástup. Už sme sedeli v lietadlo bolo naštartované, keď zrazu sa vyplo a povedali, že choďte von. A potom po ďalšej hodine nám povedali, že choďte si zobrať aj batožinu a my sme mali na druhý deň v São Paulo naväzujúce spoje práve do toho Pantanalu. Neviem, akým zázrakom sa túto sériu robíme. My robíme prírodopisné filmy a robíme cestovateľskú sériu, ktorá bude na STV s najväčšou pravdepodobnosťou a tu robí Martin Navrátil z Travelistanu. A Martin ako extrémne skúsený cestovateľ teda bežal cez celé pražské letisko za okienko, aj tak tam bol tretí asi. A o 1:00 v noci nám vybavil do plného lietadla 5
leteniek, ale museli sme sa dostať do Amsterdamu, z Amsterdamu do São Paula, lebo teda Turkiši cez Istanbul nám to zrušili, ale predtým sa mu podarilo vybaviť, že poletíme z Frankfurtu, ale nemali sme sa dostať ako do Frankfurtu, tak som vybavoval na letisku taxíka, takže už som mal za 25 000 českých korún taxíka do Frankfurtu. Moja posledná otázka, ako sa pripravuješ na cesty? Nadväzujem na ten náš začiatok, že na to, aby si urobil dobrý film, musíš tú prírodu jednoznačne poznať, musíš to zviera vedieť, čo od neho čakať, ako sa naň pripraviť, ako s ním komunikovať, ako ho neplašiť a podobne. Ako sa teda pripravuješ na cesty a na filmovanie? Ono je to veľa štúdia, toto presne máš. Hej, že toto je taký nácvik ešte doma v byte, že ako sa nenápadne prepravovať s batožinou. Vidíš, že mám aj zelený kufor. Že ako sa nenápadne vlastne dostať do lesa a keďže som bol v krajine, kde som ešte predtým nikdy nebol a je tam skoro 600 druhov vtákov, tak musíš si ich pozrieť, že aspoň aby si vedel, že čo tam je a čo tam nie je. Nejako, samozrejme, všetko je neuveriteľné štúdio, my si robíme podrobné rešerše, keď ideme, čo tam môžeme vidieť, ako to môžeme vidieť. Vlastne celá táto séria týchto 12 filmov je o tom zvierati a o príčine ich ohrozenia, že prečo je tak vzácne, prečo je ohrozené. Ako samozrejme, väčšinou je za tým človek, ale proste snažíme sa rozlúsknuť aj to, ako niektoré tie zvieratá sa podarilo dostať z tej priepasti toho ohrozenia alebo až vyhynutia. Takže sú tam fantastické príklady vlastne aj pre ostatných, že ako by sa to dalo možno vyriešiť alebo proste niekomu ukázať, že áno, ono to ide. Ďakujem. Priestor pre vaše otázky. Nie sú. Ďakujem. Nie sú, ďakujem. Môžeme to úplne pokojne ukončiť. Tomáš sa chce niečo spýtať. Martin. Počkaj, dáme ti mikrofón. Ak môžem, tak ja by som sa spýtal, jak si spomínal tú bojnickú zoo, tak ja si spomínam, že si ju dosť tak akože dvíhal jej úroveň, že či je väčšia výzva riadiť zoo, bojnice trebárs, alebo zoo, alebo natočiť nejaký takýto zaujímavý film? Tomto sa priznám, že určite je väčšia výzva riadiť práve tú zoo bojnice, lebo ono je to o niečo asi ťažšie než v tej prírode. Človek tam robí s nevyspytateľnými ľuďmi, robí so štátnou správou, kde sú veľmi nevyspytateľní ľudia. A v tej prírode zase tam nejakým tým spôsobom viem očakávať, čo sa môže stať a čo sa môže udiať. Ale človek tam lepšie predvída to, čo sa dokáže udiať. A v tej prírode neexistuje toľko zloby, zla a nenávisti ako v tej ľudskej spoločnosti, tá príroda funguje na jednoduchých princípoch. Som hladný, ulovím, alebo si niečo nájdem na potravu, alebo sa vyspím, nájdem si nejaký úkryt, kdežto u nás proste do toho vstupuje ešte nejaký mamon, ktorý nie je úplne dvakrát dobrý práve pri niečom, ako je zoologická záhrada, keď rozkradnete dokonca už aj zoologickú záhradu. Čiže keď 40 až 50% vlastne príjmov záhrady alebo peňazí, ktoré by mali ísť do záhrady, sú niekde ukradnuté, to, čo sa dialo predtým, a nechcem vidieť, čo sa tam deje v súčasnosti, keďže viem, že projekty, ktoré sme my robili, tak sa teraz realizujú s dvojnásobnou cenovkou, ak nie s trojnásobnou cenovkou. Ako ja by som sa spýtala, možno mňa prekvapilo to číslo 9 miliónov stromov na Slovensku, že ide, ale každý rok. A že čo s tým? Akože, ako môžu občania bežní pomôcť tomu, že čo sa deje? Lebo nás to trápi a my to vidíme, keď chodíme po Slovensku, že to sa deje, ale že ako zastaviť vôbec to kácanie tých stromov? Ono, ten problém vznikol po tej veternej smršti v Tatrách, kedy si mysleli, že majú strašne veľa dreva a zakontrahovali si obrovské objemy dreva, ktoré potom museli vyplňať. Nakoniec potom nejakí veľmi šikovní ľudia zistili, že to drevo je geniálna komodita, ktorá je skoro nekontrolovateľná. A dokonca aj cez všetky regule, ktoré na Slovensku fungujú, proste my môžeme vyviezť iba 2 milióny kubíkov dreva napríklad, ale všetky píly v okolitých štátoch uvádzajú, že mali 4 milióny kubíkov dreva zo Slovenska. Čiže niekto našiel ten spôsob, ako to drevo vyvážať, a je to drahá komodita a nekontrolovateľná komodita. A teda ako malo by to byť obnoviteľná komodita.
Samozrejme, je to obnoviteľný ten les, ale nie v našich generáciách. Ten horizont toho, kým sa les dostane, alebo kým sa les stane lesom, je zhruba 200 rokov. 500 rokov, kým to príde do toho skoro neporušeného štádia. Čo s tým? No, asi sa bohužiaľ, teda jediné, čo nám zostáva, je sa iba ozývať a na to poukazovať, lebo toto sú, vidíte, čo sa v súčasnosti deje? Tam pri elementárnejších veciach nefunguje etika, nefunguje slušnosť, čo je to najpodstatnejšie. A to je asi celý recept, keď by fungovala slušnosť v tej spoločnosti a dodržiavanie pravidiel. Úplne jednoduché základné veci. Tak by to fungovalo, ale keď tu máte zo pár vykukov, ktorí nevedia nič iné robiť, len hľadieť na seba a na svoje kšefty, tak ako s tým veľmi ťažko niečo robiť. Ako my sme si tiež túto otázku častokrát kládli, ale aj spolu so všetkými ochranármi a ochranárskymi organizáciami, ako ťažko sa z toho dá niečo robiť. Mňa ešte napadlo, ak máme teda toľko času, ty si hovoril, som nepovedal k vlkom. Ja som bol napríklad teraz nakrúcať vlkov práve do tejto série, o ktorej sme sa bavili. Bol som to nakrúcať nad Bytčou a tam som bol relatívne zhrozený, aký mozaikový je ten les. A je to hospodársky les, ja tomu rozumiem, že potrebujeme to drevo a tak ďalej a tak ďalej. Ale je to nechutným spôsobom rúbané, pritom sa to dá rúbať aj výberkovým spôsobom. Čiže si vyťahujete len tie zrelé stromy, alebo ktoré už sú dostatočne veľké na to, aby ste z toho mali nejaký zisk. Takto to robí napríklad lesná správa na Duchonke, ktorá je 4. najziskovejšia na Slovensku a všetci na toho lesáka strašne nadávajú, lebo ukazuje, že ako by sa to malo robiť. Slovinsko napríklad funguje iba na tomto princípe. Tam nevidíte holoruby. To isté v Rakúsku už tých holorubov nie je toľko a vidíte kompaktný zapojený les. A to je najväčší problém pre prírodu. Keď vy to začnete ostrovčekovať a sú iba nejaké enklávy toho biotopu a už aj tie zvieratá prestávajú komunikovať, postavíte mu tam cestu, už sa vôbec cez to nedostane, čiže takto sa vlastne postupne stráca tá biota. No a my sme teraz mali sme nakrúcali v decembri, mal som tam pripravenú, kamaráti tam sledujú jednu svorku, svorka už nebola, lebo vlčicu zrazilo auto a druhú vlčicu zastrelili, takže sa svorka rozpadla, ale budovala sa nová svorka, no a dneska čítam od Ďura Lukáča, že práve v Dolnej Maríkovej nedaleko odtiaľ zastrelili ďalšieho vlka. Takže znova pravdepodobne to, čo sa tam budovalo a to, čo aj kamaráti hovorili, že Ježiš, v našom súkromnom lese sú vlci, je ich tam toľko, že to není možné a potom mi hovorí, no ale ja som ho tam od leta nevidel. No, hovorím, nevidel si ho preto, lebo sa tie svorky rozpadli a sú postrielané. Hnutí Dúha české má 2 vlkov na obojkoch, na monitoring. Jedna z nich je postrelená. Takže ako ten tlak pytliakov alebo aj tých ľudí, ktorí dokážu rozhodovať o tom, že zastrelím 27 vlkov alebo 24 vlkov bolo tento rok zastrelených, zastrelím 100 medveďov a pritom neviem o tom absolútne nič. A k čomu je ten vlk? To, že si ho vystavím niekde pred krb, alebo ako nenajem sa z toho, nič tam nefunguje a tá príroda si s tým poradí. Aj v takejto rozbitej krajine, ako sme my. Keď nebude mať čo žrať ten predátor, tak jednoducho tie stavy pôjdu nižšie. Ono je to celkom pekne vidieť možno na tých medveďoch, že tam už nastupuje niečo ako autoregulácia toho druhu, že svojho času ja si pamätám, keď som v tom roku 2000 začal nakrúcať, že boli veľké dominantné medvede v záveroch dolín, ktoré si vedeli urobiť poriadok, ale to boli medvede 300-350 kg a viacej, ktoré všetky skončili ako trofeje niekde, lebo to, čo boli povolené strieľať 100-kilové medvede, tak v živote nikto nezastrelil 100-kilového medveďa, lebo na to je škoda náboja. Takže tam je rozbitá sociálna štruktúra, jednak aj u tých medveďov, u tých vlkov deto, lebo tiež vy nevystrelíte toho omega vlka, ktorý chodí ako posledný, keď chcete nejakú, ale zastrelíte tú vodiacu alfa vlčicu a alfa vlka. Tým pádom sa rozpadáva kompletne celá svorka, tá svorka nevie, čo má robiť, kým sa to znova pospája, tak začne šarapať. Dokonca existuje štúdia, ktorá hovorí o tom, že keď vy začnete strieľať vlkov, tak paradoxne útoky na salaše exponenciálne rastú, pretože pre to zviera je to ľahšia potrava, ľahšie dostupná potrava aj zúfale a nevie, čo má robiť, tak ide samozrejme za to ľahšie dostupnou potravou. Ďakujem. Ešte niekto? Ak nie, tak mi to dovolte ukončiť. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli, že ste teda prijali naše pozvanie. Tomáš,
tebe ďakujem za to úžasné rozprávanie, ďakujem ti za tie fotky, za tie videá, ktoré si mi poslala, ktoré sme tu dnes videli. Z tohoto miesta ti želám ešte veľa úspešných lovov, veľa krásnych úlovkov a veľa čistých a nepoškodených lovísk. Samozrejme s kamerou a s fotografiou. Už som sa zlákol. Ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám všetkým. Dopraj si chvíľu pre seba, vychutnaj si kapucín.